Po dvoch covidových rokoch sa mnohí ľudia tešia na tohtoročnú letnú sezónu. Cestovanie akoby opäť ožívalo, napriek tomu ani pri tom cestovaní netreba zabúdať, hlavne pri exotických krajinách. Na čo všetko sa máte pripraviť, čo by ste mali absolvovať, no a samozrejme proti čomu všetkému by ste sa mali dať očkovať. Počúvate 24 podcast, a o tom, čo všetko nás pred letnou sezónou čaká, sa budeme rozprávať s docentkou Silviou Dobrodenkovou z tropickej a cestovnej medicíny. Pekný deň, pani Dobrodenková. Dobrý deň. Ja vás vítam v našom štúdiu. Blíži sa nám tá sezóna. Už teraz cítiť, že ľudia sa tak akože rozbiehajú a chcú sa cestovať, lebo nie je jedno asi, kedy sa začnú pripravovať na cesty, hlavne do nejakej exotiky. No teraz už keď sa otvorilo, vlastne už keby kvázi ten COVID trošku klesol, tak ľudia začínajú cestovať, kupujú si letenky, takže sú dobehnúť to, čo vlastne zameškali, takže stúpajú aj vlastne záujem o konzultáciu na ambulancii pred cestou. Dá sa povedať, že sú nejaké termíny, kedy by sme si to mali tak zapamätať v hlave, že nenechá to na týždeň pred odjazdom, ale ideálny čas hlavne pred tými destináciami, kde naozaj sú také nejaké rizika tých tropických chorôb a nejakých vírusových a infekčných ochorení, kde je dobre sa na to pripraviť. Pred tými tropickými destináciami je super aspoň 4-6 týždňov pred odletom, lebo tam keď plánujeme viacero vakcín, tak aby bol čas, ešte rád tam aj s tým niekto môže prechodne aj ochorieť, prechladnúť, takže aby to v pohode stihol. Každá vakcína má svoju nejakú čas, kedy začne účinkovať, ale v podstate ani keď niekto ide last minute, tak má to vždy význam prísť sa vlastne konzultovať. Niektoré vakcíny vieme dať aj na poslednú chvíľu. Minimálne vieme poradiť o ostatných preventívnych opatreniach. Sme zodpovední cestovatelia, čo máte za tie roky skúsenosti, že Slováci sa tak akože naozaj zodpovedne pripravia, keď už sa vyberú na nejaký takýto trip, alebo si to tak nechávame, že je mi neveď, asi aj to treba. Neviem to ohodnotiť, pretože k nám prídu tí zodpovední a koľko nezodpovedných cestuje bez očkovaní, neviem ohodnotiť. Takže. Sú ale krajiny, kde vás bez niektorých očkovaní nepustia ani na svoje územie, čiže je minimálne dobre to, že to takto funguje pri naozaj tých takých vážnejších ochoreniach, ktoré by sa mohli prípadne potom aj zaniesť vlastne. Vlastne taký štandardne povinné očkovanie je očkovanie proti žltej horúčke. To stále vlastne máme v krajinách Strednej Afriky. A veľa krajín sa bráni jej zavlečeniu, čiže vlastne ostatné krajiny Afriky, niektoré krajiny Ázie, Ameriky, tak vlastne majú, že keď ste boli v nejakej krajine, kde sa vyskytuje žltá horúčka, tak aj keď u nich sa nevyskytuje, alebo boja sa zavlečenia, takže máte povinné toto očkovanie, keď z tejto krajiny prichádzate. Čiže to je také jedno hlavné očkovanie povinné. A vlastne tým, že sme sa snažili eradikovať poliovírus, tak bolo u ľudí, ktorí išli do krajín, kde sa vlastne to polio ešte vyskytovalo ako divý typ, tak tam tiež je vlastne povinné očkovanie proti poliovírusu. Ale to sú vlastne to je 6 krajín na svete. Dá sa povedať, že okrem očkovania je dôležité aj znížiť riziko nákaz pri niektorých typoch ochorení. Sme takí zodpovední v tomto, že keď radíte tým ľuďom, dávate im odporúčania, že aj sa o to zaujímajú a chcú vedieť, teda, že idem do tej oblasti, tak mi poradte, pani doktorka, že čo urobiť, aby náhodou som sa nenakazil, lebo tam treba dať často pozor aj na to, čo človek je, čo pije a takéto veci však. Áno, áno, tak veľmi radi si porozprávajú, že aké sú rizika, ako sa brániť proti akým nákazám, tak vlastne takých základných opatrení, čo vlastne odporúčame, je určite používať repelenty tam, kde sú vektory, čiže komáre alebo kliešte. Hlavne to sú vlastne Afrika, Ázia, kde je množstvo vírusových ochorení prenášaných komármi, napríklad dengue, chikungunya, japonská encefalitída, aj tá žltá horúčka, malária. Potom vlastne také tie opatrenia na prevenciu ochrany prenášaných vlastne špinavými rukami alebo jedlom, hej, tak vlastne umývať si ruky, vodu určite konzumovať iba balenú vo fľašiach alebo filtrovanú, určite nie rôzne z kohutíka. Jedlo, keď je uvarené, upečené, neochytané ľuďmi a muchami, tak je kvázi bezpečné, hej, že také, čo už je odstaté, alebo tak už radšej nekonzumovať. Takisto tým vyhýbať sa zeleným šalátom, ktoré sa ťažko umývajú, aj tam sa prenášajú, vlastne môžu skrývať rôzne vajíčka parazitov, že keď to nedobre umýjeme. Takže také všeobecné preventívne opatrenia. No, na čo zvyknem upozorňovať, je vlastne kontakt so zvieratami, pretože toto málo ktorý cestovateľ si uvedomuje. Malá mačička, milá na ceste, alebo psíček, pohľadkať, alebo
To je vlastne veľké riziko, pretože tieto zvieratá v tropických krajinách často prenášajú besnotu a je to vlastne takmer 100% smrteľné ochorenie. Čiže zvieratám sa treba vyhýbať, takisto netopierom, aj opiciam. Hej, tam vlastne okrem besnoty napríklad sa môžeme nakaziť vlastne herpetickým vírusom B, ktorý má tiež ťažký priebeh. Čiže ten kontakt so zvieratami, toto je niečo, čo cestovateľov tak vždy zaujme, že prečo to o tom rozprávam. No, takže to je také bežné opatrenie. Tí cestovatelia často, keď idú do tých krajín, mohli idú tak zážitkovo to spoznávať. Hlavne posledné roky sa to tak rozmohlo, že chcú zažiť tú atmosféru toho miesta, idú na tie trhy a tam mi presne napadá aj tá strava, tie rôzne veci, keď ste to spomínali. Ja si predstavujem vizuálne teraz tie rôzne zábery z tých návštev tých krajín, kde tí ľudia sú na tých trhoch, kde visia také tie pláty mesa, zelenina a kde to tam pripravujú na tých trhoviskách. Čiže to je presne to, pričom vám naskakujú zrejme zimomriavky ako doktorke. Pokým to meso potom poriadne upečú, riadku. Čiže nie ste taká zase, že absolútne nedotknúť sa, nejedzte to, nechoďte tam zbytočne, ale naozaj dôkladne prepečené, umité. Áno, áno, že treba vyskúšať, treba cestovať, ale treba vlastne také základné veci dodržiavať. Okrem takýchto rád, dá sa povedať, že sú ľudia, ktorí majú chronické nejaké ochorenia, čiže asi je dobré, ak navštívia pred odchodom aj svojich odborných lekárov, aby sa pripravili na nejaké možné komplikácie, čiže je dobré vždy aj túto stránku nezanedbať, aby mali pri sebe lieky, alebo aby vedeli, kam sa obrátiť. Tie lieky sú dôležité, aby mali počas celej cesty, pretože nevždy tam je možné dokúpiť podobné. Aby mali vlastne, aby boli poučení, čo v prípade zhoršenia zdravotného stavu, aj nie je tam dostupná zdravotná starostlivosť, alebo nie je taká, ako si predstavujeme stále. Takže vždy je dobre, keď sa liečíme na chronické ochorenia, navštíviť svojho lekára. Keď napríklad cestujeme na dlho, tak aj zubára, gynekológa, proste urobiť si preventívne vyšetrenie, aby nás niečo neprekvapilo počas cesty. Stáva sa, že pri tých všetkých informáciách a upozorneniach, ale za posledné roky nemám pocit, že by boli vyslovene také nejaké vypuklé prípady, že by sa sem dovlieklo práve z týchto výletov niečo. Dá sa povedať, že to nejak tak aj celkom výrazne kleslo, alebo len sa tak o tom až nehovorí, že ľudia práve po návrate prišli s nejakými takýmito neduhmi. Tak stále sú nejaké importované prípady, najčastej sú to nejaké kožné ochorenia, boli aj malárie importované, dengue horúčky, parazitárne ochorenia, ale nie sú to také prípady, že by si zasluhovali nejakú veľkú pozornosť. Čiže dá sa povedať, že tá prevencia naozaj veľa robí tým, že sa na to dosť kladie aj teda dôraz. Áno, prevencia robí veľa, aj vlastne aj ten štýl cestovania, že aj ľudia sa neexponujú takým veľmi rizikovým situáciám počas cesty a takisto nie sú až tak dlho napríklad na tých pobytoch, hej, čiže to riziko nemajú až také veľmi vysoké, ako napríklad domorodí obyvateľia na nejaké filariózy alebo podobne, že to ani nemáte za ten týždeň veľkú šancu chytiť. V podstate moji tí ľudia, ale teda naozaj sa bavím o tom, že je rozdiel ísť do nejakého rezortu, kde máte bezpečné prostredie, teda kde naozaj sú väčšinou aj v takých tých afrických krajinách dbajú na tú čistotu, ale často sa stáva, že opustíte rezort a práve tam teda číha to riziko. Áno, je to veľký rozdiel. Keď niekto ide napríklad aj do Afriky, do hlavného mesta, do luxusného hotela, má tam klimatizovanú izbu, neotvára okná, tak vlastne v podstate nepotrebuje skoro žiadne očkovanie, ani antimalarika, ani nič. Ale už to, keď zmeníme, čo ideme robiť, či ideme na výlet z toho hotela, či vlastne ideme do vysokého kopca, čiže či nám hrozí vysokohorská choroba, či máme dlhý let, či ideme stanovať do prírody a nepoužívame repelenty. Tam vlastne vždy si stanovujeme tú mieru rizika, ktorú podstupujeme a tým pádom by sme aj nejaké opatrenia mali vlastne k tomu prijať. Sú ľudia zodpovední, keď k vám idú, vlastne idú sa poradiť, že chcú teda vycestovať do nejakej špecifickej krajiny. A napríklad, že predtým aj zvažujú to, že sú ľudia, ktorí majú chronické ochorenia menej vážne, viac vážne, že napríklad aj to je také limitujúce potom aj pri tej možnosti vycestovať, či to nie je taký problém, že aj tie očkovania môžu komplikovať prípadne, že alebo niekomu vyslovne odporúčite, že pri tomto type ochorení vám neodporúčam radšej, lebo to očkovanie a predsa len to riziko je tam vyššie. Hlavne ľuďom, ktorí majú nejaké poruchy imunity alebo užívajú imunosupresíva, tak vlastne tam napríklad živú vakcínu, ako je žltá horúčka, by sme nemali dávať, keď tá porucha imunity je závažná. Keď musia vycestovať z nejakých zdravotných dôvodov,
dá sa napísať taký list, ktorý vlastne ukazujú na hraniciach, kde vlastne je špecifikované, že prečo nie sú očkovaní a nemôžu zo zdravotných dôvodov. No a títo ľudia nie sú vlastne ohrození iba očkovaním, ale aj samotnými chorobami. Čiže tí, čo majú ťažkú poruchu imunity, by nemuseli cestovať do takýchto rizikových krajín. Mohli by si vybrať niečo bezpečnejšie, pretože predsa len tá záťaž aj bakteriálna, aj vírusová, aj z tých inej stravy je proste aj pre zdravého človeka trošku výzvou, takže tam treba zvážiť svoje možnosti. No ale ako nie nič také, čo by ľuďom zakázalo cestovať. Hej, môže kdokoľvek vycestovať, kam chce. Čiže v zásade je to naozaj na osobnom zvážení vždy. A čo sa týka toho, sú tam povinné aj tie dobrovoľné očkovania, ako ste spomínali. Vy odporúčate tým ľuďom, že radšej dajte si aj tie nepovinné, lebo nikdy neviete, alebo ste vždy také podľa situácie, podľa destinácie, podľa toho, čo povedia, že idú robiť, podľa dĺžky pobytu. Proste vždy sa popýtam najskôr, že čo. No a potom podľa toho, aké ochorenia sa tam vyskytujú, aká incidencia, tak vlastne podľa toho navrhneme nejaký očkovací plán. Z takých bežných očkovacích sú látok, sú to hepatitídy napríklad, brušný tyfus, japonská encefalitída, tá žltá horúčka, očkovanie proti besnote. No a vlastne aj tie štandardné detské očkovania je dobré mať preočkované, hlavne proti tetanu očkovanie. Sú veci špeciálne, na ktoré ešte špeciálne upozorňujete ľudí pred tým, kým niekam vycestujú, okrem takých tých bežných konzultácií, že ako sa preočkovať, čo mať so sebou, aby naozaj navštívili aj tých lekárov, alebo v podstate nič také špeciálne, možno, že ešte tá prevenciu malárie by som spomenula, že keď vlastne cestujeme do oblasti, kde sa vyskytuje malária, tak užívame antimalárika, odporúčame vlastne užívať antimalárika a repelentovať sa. Sú oblasti, kde riziko malárie síce je, ale je nízke. A tam vlastne ľudia nemusia užívať pravidelne tieto lieky, ale musia si byť vedomí, že keby mali nejakú teplotu, je vhodné vyšetriť sa, prípadne hneď preliečiť, ako tzv. Standby liečbu použiť. Čo by mali mať v takej tej základnej lekárničke prípadne? Okrem, ak niekto je chronicky, samozrejme, berie si svoje lieky, ale pri tých takých exotickejších destináciách, čo je také proste minimum pre vás, čo by mal ten človek pri sebe mať? Niečo od teploty, na hrdlo, na kožné problémy, čiže nejaké mykózy, hej, tam často ľudia chodia v topánkach, je tam vlhko, čiže nejaké mykotické ochorenie, bakteriálne po nejakých štipancoch, takže buď bakteriálnu masť alebo antihistaminika, čiže lieky proti alergii, tam často sa môže stať aj buď lokálna alergia, alebo to je taký základ. Stačia také tie voľnopredajné, alebo napríklad odporúčate, že ak má človek možnosť u svojho obvodného lekára aj také už kvalitnejšie lieky, radšej je lepšie, keď má pri sebe nielen tie voľnopredajné, ak sú tam také rizikovejšie oblasti. Keď je zhoršená dostupnosť zdravotnej starostlivosti, tak určite aj antibiotika napríklad je dobré mať so sebou, čiže to nie sú voľne predajné. Ostatné je všetko voľne predajné z týchto viete liekov. Viete nahradiť vlastne v zásade. Potom napríklad ešte niekedy zvykneme odporúčať pri vysokohorskej chorobe liek, ktorý ako pôsobí ako prevencia, ten sa nedá bežne kúpiť. Takže to sú také. A čo sa na to dáva, alebo čo tam pomáha pri týchto typoch? To je taký liek, ktorý sa vlastne dá, je acetazolamid. On nie je registrovaný u nás na túto indikáciu, ale vlastne on pomáha, keď niekto musí vystúpať rýchlo hore, pomáha sa zadaptovať do týchto výšok. Čiže ono má ešte aj špecifika, táto vaša práca v tom, že je rozdiel medzi takouto letnou sezónou, keď idú ľudia vyslovne do tých horúcich destinácií a potom takéto športovejšie tripy do takých tiež exotickejších oblastí, ale skôr presne do výškových výstupov, keď idú. Hej, tak cestovná medicína sa týka všetkého, nie iba. Len si to človek tak neuvedomil, si to spojí hneď s dovolenkou, idem na dovolenku, ale vlastne naozaj sú tam aj takéto. A čo sa týka pri týchto výškových rôznych veciach, tam ešte aj nejaké špeciálne potom sú nejaké indikácie, či naozaj to je takéto najväčšie riziko, že keď príde tá výšková choroba? Tá výšková choroba je taký potom podchladenie ešte býva a vlastne ľudia často konzultujú, že ako sa tejto výškovej chorobe vlastne vyhnúť, ale tak tam tiež je najlepšie vlastne len pomaličky stúpať a keď je zle, tak vlastne sa vrátiť dole, čo na úroveň, kde boli predtým, proste radšej ako aby počkali, kým budú mať edém plúcny a mozgový. Takže tam vlastne asi aj tí väčšinou nejdu sami tí ľudia, teda aspoň pokiaľ to nie je úplne dobrý. Ako kedy. Asi máte aj vy rôzne zážitky.
príručky a príbehy ste už počuli, ale tam často aj tí vodcovia alebo sprievodcovia asi sú vyškolení na to, že vedia rozoznať a musia mať možno nejaké minimálne medicínske vzdelanie, neviem, ako nemusia, to je. Nemusia, ale tak ako vedia, že takto, keď prídu už takíto ľudia nezdatní, že ako ich majú sledovať. Čo sa týka návratov, jedna vec je vycestovanie, čo všetko by sme mali mať pri sebe. Dá sa naozaj povedať, že je dobre pri niektorých krajinách a pri návrate z nich sledovať aj potom svoj zdravotný stav nejaké obdobie, alebo v podstate naozaj je to len, ak niečo vyskočí? Ak niečo vyskočí, netreba sa nejak sledovať, alebo proste ak niekto má nejaké ťažkosti, kožné problémy, hnačky, ktoré neprechádzajú, alebo nejaké pretrvávajúce teploty, tak určite je dobre sa ísť vyšetriť. Skôr túto maláriu by som tu zvýraznila, že vlastne po návrate z tropických oblastí sa môže akože aj tá, taká, tá forma, ktorá spí v pečení, reaktivovať. Čiže keď niekto cestuje do tropov a má vysoké horúčky s triaškami, tak vždy na túto chorobu treba myslieť. Ako dlho sa môže stať, že takýto spiaci má niekto? Bolo aj viacero rokov, môže byť po pol roku. Takže... Čiže vždy treba aj uviesť, keď napríklad ide človek po tom, že bol niekde v takejto krajine. Áno, keď má vysoké horúčky, tak treba aj spomenúť. Niektoré krajiny majú dostupnú liečbu, ktorá vlastne ako keby vyčistí tie parazity z pečenia, to sú tiež antimalárika. U nás nie je registrované, takže proste len treba na to myslieť. Čiže v podstate, ale keď človek uvedie, že bol v takejto krajine, že je tam aj táto alternatíva, tak už tí lekári vedia nejak nahradiť tú liečbu, alebo proste poriešiť liečiť to. Proste maláriu. A tam sa v podstate orientujeme na to, že keď má človek horúčky, alebo čo ešte také... Hlavne horúčky. Čiže toto je taký ten najhlavnejší príznak. Odporúčate vy ako lekár a odborník na túto tému s malými deťmi tieto destinácie? Či tam ste taká aj vy opatrnejšia, že keď nemusíte... Ja osobne som opatrnejšia, ja som predtým cestovala a odkedy mám malé deti, tak nechodím do takýchto tropov, lebo si predstavím všetko, čo by im hrozilo a čo som tam liečila, takže ja veľmi neodporúčam, ale sú ľudia, ktorí sú takí dobrodružní a nechcú sa vyrušiť z toho tým, že majú deti, tak kľudne, ale aj pri tých deťoch treba vždy mať takú destináciu, kde je dostupná zdravotná starostlivosť, že keď dieťa má vážnejší príznak, aby sme neboli úplne odrezaní od sveta. Proste vždy treba rátať aj s tým, že niečo sa môže stať a deťom sa často stáva, hej, majú rôzne zápaly. Áno, áno, takže treba byť opatrnejší. Kde je podľa vás taká tá hranica? Ak naozaj nikto nie je taký človek, že cestoval s tým bábetkom, odkedy bolo v bruchu pomaly a že naozaj to cestovanie je nejakou súčasťou jeho života, kde máte aj vy vnútorne takú tú hranicu možno osobne nastavenú, že od akého veku už by ste si povedali, že dobre aj s tými deťmi? 10 rokov. Ale tam už napríklad už... Ale 10... ja hovorím o takých extrémnych destináciách ako odlahlých, takže ale také bežné do hotela a tak, tak proste ja neviem, keď už má dieťa rok, už má aký taký imunitný systém, tak dá sa vycestovať, keď má 3 roky, tak v podstate o bežných turistických destináciách, tak je to úplne v poriadku. A pri tých extrémnejších, teda ja som sa zamyslela nad tým, že kde by som ja išla. Kam by ste do tých išli, odlahlých. Povedzte. Tak neviem, tam som zvykla chodiť do Južného Sudánu alebo do Burundi. A tak tam asi až od tých 10 rokov by som zobrala tam deti. Tie deti. A v podstate, ja si to že tak predstavujem, že tie deti pri takýchto tripoch, že čo všetko absolvujú, tie zmeny pásiem, aj tie teploty, všetko. Čiže to je nakoľko náročné pre toho malého človeka. Deti to celkom dobre znášajú, si myslím, že nemajú také problémy, takže im je dobre, keď je rodičom dobre. Môže prispôsobia byť problém vlastne. Hej, s tou strávou, že si nevedia zvyknúť, alebo dehydratácia, hej, keď je veľmi teplo, takže treba sledovať tie potreby dieťaťa. No a určite, keby bolo nejaké také slabé, malátne, tak určite treba ísť vyšetriť, či nemá nejaké ochorenie. Takže pri tých deťoch ešte sa zvýšia aj objem batožiny o tie rôzne také tie základné lieky výrazné, lebo to asi odporúčate áno. Vždy, že určite berte tie základné, samozrejme. Že teplota, áno. Bolesť. Ak idú do ducha, oka, zápal, čokoľvek. Ja sa priznám, že ja som v tomto taký opatrnejší typ, čiže ja aj také, že lietanie s malými deťmi u mňa je vždy také, že predsa aj tam tá klimatizácia, tie letiska, čiže toto s takými malými babetkami, vy ste v pohode s tým? Tak viete, je rozdiel, že idem sa niekam pozrieť, tak nemusím tam ísť s dieťaťom. Je rozdiel, keď idem ide služobne, a tak musím tam ísť s dieťaťom, že vzťahujem sa na 2 roky, ja neviem, do Nigérie, tak proste to sú rôzne prípady. Keď sme pri tom lietadle, tam by som ešte sa vrátila ku koronavírusom.
mojim obľúbeným. Vlastne teraz všetci tak sa tešia, že sa zhadzujú rúška, že nemusíme mať počas letu, že to je super, že máme konečne slobodu. Tak ono vlastne ja by som tie rúška odporúčila aj počas letu, pretože aj kvôli infekciám, aj kvôli koronavírusu pri štarte, alebo keď lietadlo vlastne stojí, tak tam vlastne málo sa vetra. Čiže tam stúpa úroveň toho vydýchaného vzduchu, čiže isté percento vzduchu, ktoré vzdychujeme, už bolo v plúcach iných ľudí a tam je dosť veľké riziko prenosu aj týchto ochorení. Takže v rámci tejto postkoronová alebo inkoronovej dobe by som určite rúška odporúčala stále. A takisto, keď už som pri koronavíruse, niektoré krajiny stále majú ešte na vstup aj nejaké opatrenia koronavírusové, čiže buď očkovania, aj to si treba pozrieť, aby nás nezarazilo niečo, že nás nepustia do lietadla alebo do krajiny. Čiže z vášho pohľadu v podstate by možno nebolo fajn, alebo bolo teda fajn, ak by sa to nerušilo možno hlavne pri tých leteckých prepravách tak masívne. A opäť sa vrátime asi aj k tomu, že nám pribudú aj rôzne nové vírusy alebo infekcie sa objavujú a naozaj v tom lietadle, v tých letiskách sa premieša taká masa ľudí, že... Presne. Vlastne ja si myslím, že to je také najmenej zaťažujúce opatrenie, ktoré ako mne by to nedalo, že ísť len tak bez rúška do lietadla. A čo sa týka, ale tie krajiny majú jednoducho aj sami nastavené rôzne pravidlá. Všetci sa tak tešia, keď sa to uvoľňuje. Čiže za vás aj v tom lete, možno aj pri nejakých tých hromadnejších akciách, si predstavím teraz s predlúrom tie veľké rady ľudí a teraz sa všetci nahrnú do noci tak ďalej, že aj takéto atrakcie by možno nebolo zlé, keby ľudia mali tak niekde vzadu tú kontrolku, že možno radšej si dám to rúško. No pre mňa by to určite nebolo zlé. Ako čím je tá akcia viac outdoor, tak tým je menšie riziko. Čím je viac vnútri a čím je menej vetraná, tak tým je väčšie riziko. Čiže proste rúška, vetrať, čistenie vzduchu, to je také, čo by sme sa už konečne mohli po 2 rokoch pandémie naučiť a dodržiavať. Čiže to boli také pozitívne veci, že nás to prinútilo k takýmto veciam, že ruky si umýval v podstate každý vždy, ale v podstate si uvedomil, že je to dôležité robiť to poriadne, a prípadne aj tá dezinfekcia a naozaj to vetranie, že teraz je to už také nejak zautomatizované, má pocit aj po 2 rokoch, že predtým to bolo také, že rýchlo a vetráme a musíme, že malo to pozitívne. Ak by to nebolo, asi to nepríde, ale v tomto zmysle aj pozitívne vplyvy. Áno, je to pozitívne. No aj na iné vlastne patogény, to je dobré, je chrípka alebo niečo. Uvidíme, čo nám prinesie teda po letnej sezóne tá jesena, že či nám tu niečo ešte nepriskočí. Táto letecká preprava a tie opatrenia z vášho pohľadu hovoríte, že by ste boli fajn, keby boli. Očakávate ale, že možno s tou jesenou fázou, keď sa opäť ochladí a ľudia budú teda viac vnútri, že sa môže stať aj tak, že sa vlastne aj to cestovanie opäť trošku tak pribrzdí? Či už si nemyslíte, že to nikto pôjde netuší, tak masívne? Nikto netuší, ľudia nechcú mať opatrenia, v štáty nechcú zavádzať, takže ja neviem, ako sa k tomu pristúpi. Ale dá sa asi čakať, že minimálne, ak sa situácia zhorší, že to bude operatívne takto. Pred tým testovaním je niečo, čo naozaj máte proste takými veľkými písmenami, aj vy niekde napísané, že a toto nikdy nezabudnem tým ľuďom povedať, okrem toho očkovania a tých lekárničiek? V podstate som vymenovala všetko, čo hovorím, tak proste, čo sa odporúča áno, tým ľuďom. Proste dávať pozor na jedlo, repelentovať sa, vyhýbať sa zverom. Ešte vlastne problémy aj také napríklad, že keď niekto si tak užívať, aj tak sexuálne prenosné choroby, je dobré vlastne riešiť, že čo môže byť, ako sa môžu nakaziť. Ďalej veľmi veľkým problémom u cestovateľov ani nie sú takéto tie infekčné choroby, ale autonehody alebo nehody same o sebe. Hej, čiže často za nimi stojí alkohol, čiže aj toto treba brať do úvahy pred cestou. Čiže to nie sú také tropické alebo infekčné choroby, ale sú zodpovedné za veľké poruchy zdravia u cestovateľov. Takže len toto. Ľudia ale sú takí, ktorí sme sa bavili o takej tej zodpovednosti, čiže naozaj stalo sa to takým dobrým štandardom, že sa ľudia teda prídu poradiť, alebo stále je to také, že pripomínajme to radšej tým ľuďom, aby na to nezabudovali. Ale asi ak idú aj cez cestovky a tak ďalej, tak čím to aj tak odporúčajú? Či ani nie? Niektorým cestovky povedia, že nemusíte mať nič a oni kvôli tomu idú, že sa tešia, že nemusia mať nič a im poviem, že ja by som ale dala aj toto. Takže je to rôzne. Niektorí majú, niekde to je napríklad opačne, že niekto má navyše, hej, napríklad letušky majú celý zoznam vecí, ktoré musia mať, keď do tých destinácií nejdú, len pretože tá spoločnosť to vyžaduje. Takže môže aj zamestnávateľ vyžadovať,
môže aj cestovka niečo vyžadovať, môže tá krajina, kde cestujete, vyžadovať. Sú rôzne podmienky vstupu a vycestovania, takže, ale my sa snažíme na ambulancii vždy vlastne pozrieť na to, že čo ten človek potrebuje aj podľa výskytu tých ochorení, aj podľa štýlu cesty, ktorý absolvuje. Ešte pri tom napadá, že je tam nejaký interval, kedy odporúčate niektoré destinácie navštíviť aj kvôli tým povinným očkovaniam niektorým s určitým rozmedzím, alebo v podstate to nie je nejaký takýto pravidlo. Akože ako dlho by tam? Nie, že keď tam bol napríklad, ja neviem, v máji a chce tam ísť opäť v auguste, či to je taký rozostup, že v pohode, že a aká je tam frekvencia potom toho očkovania napríklad, že tam nemusí opakovanie. Ono, veľa očkovaní je takých, že už ako keby účinkuje aj do konca života. Mm-hmm. Napríklad že toho horúčka bola, že každý 10 rokov teraz stačí už raz za život. Takisto hepatitidy vlastne majú dlhodobý účinok. Brušný tyfus na 3 roky máme. Besnota, keď vlastne človek absolvuje tie prvé 3 dávky, tak potom dlhodobo nemusí sa preočkovať, ale vždy, keď ho pokúša pes, tak tam na tej mieste tej destinácie sa preočkuje vlastne dvoma dávkami takej istej vakcíny. Takže tam tie intervaly nehrajú nejakú úlohu. Čiže vlastne k tomu je dobrý ten medzinárodný očkovací preukaz. Čo v prípade, ak niekto stratí tento preukaz? Keď je očkovaný u nás, tak my máme vlastne dokumenty a vystavíme nový. Keď nemá možnosť, tak má problém. Hej? Čiže tie povinné očkovania by si asi mal znova spraviť. Hej? Keď napríklad očkoval sa v Holandsku a nevie sa tam už dostať, získať výpis, tak vlastne my mu nemôžeme vystaviť, že bol očkovaný, keď my nemáme o tom nejaký dokument. Doklad. Aha, čiže to je tá situácia. A keď stratí v zahraničí tento doklad a potrebuje sa napríklad vrátiť domov? No, to je tiež problém. Keď sa vráti domov, tak u nás nevyžaduje nejaká žltú horúčku očkovanie. Ale keby chcel pokračovať v ceste do inej krajiny, napríklad, neviem, z Kene do Rwandy, tak ho nemusia pustiť do tej krajiny. Čiže tú destináciu musia si vynechať a vrátiť sa domov. Čiže je to, a stále sme pri tom, že ešte to je taká tá papierová nejaká knižka. Áno, žltá ešte knižka papierová. Čiže ešte stále nie sme ani po tej dobe covidovej, kde sme sa teda dopracovali aspoň k tým nejakým covid pásom, čiže nie sme ešte pri tých medzinárodných očkovacích cestovateľských. A toto by uľahčilo inak aj možno aj lekárom, ktorí sa tým zaoberáte, život, aj tým ľuďom, ktorí cestujú, či bolo by to komplikované poprepájať v rámci tých krajín? Určite by to uľahčilo, len sa snažím si predstaviť v tých tropických krajinách, tú digitalizáciu tam nie je až taká veľká, takže tam by mali možno problém aj papierovú formu. Čiže aj tak by sme skončili pri tom, že asi by bola potrebná aj tá elektronická, aj papierová, lebo asi, čo s tou kontrolou? Áno. A kontroluje sa to poctivo, inak máte ten pocit, že keď ľudia chodia do tých krajín, či sú naozaj krajiny, kde tak akože má, no že dobre. Nikde sa to nekontroluje, hej, tým, že to máte povinné, neznamená, že vás hneď kontrolujú na letisku. Keď napríklad boli teraz prípady žltej horúčky pred pár rokmi v Afrike, tak krajiny zintenzívnili kontrolu, hej, že proste človek priletiel, keď bol z tej krajiny, kde proste bol automaticky skontrolovaný. Čiže aj podľa situácie, podľa epidemickej vlastne tieto krajiny k tomu pristúpia. Že vy musíte byť zaočkovaní tak či tak, doklad musíte mať tak či tak, ale či oni kontrolujú, to už je na ich zvážení a kapacitách. Ak niekto zabudne a odíde do takéto destinácie, to mi ešte napadlo v rámci takých aj debat, čo som aj čítala posledné týždne aj na internete, sú krajiny, kde vlastne aj keď zabudnete na niektoré povinné, že vy viete, ak teda stretnete nejakého colníka alebo človeka, ktorý vás kontroluje, ktorý má ľudský prístup, že vy sa viete doočkovať, prípadne aj tam priamo, ja nepomaly, že na letisku alebo že tesne po príchode. Niekde sa to dá, niekde vás dajú do karantény trojštvordňovej. Je to rôzne. Takže radšej mať to očkovanie so sebou. A je to potom vlastne aj drahšie podstatne asi, či nie? Alebo tak len keď máte taký možno nejaký letný prehľad, že väčšinou tieto vakcíny a tak je lacnejšie v Afrike, aj lieky, aj antimalarika. Takže A čo sa týka tej starostlivosti pri týchto krajinách, ak sa stane, že človek aj napriek očkovaniu tam ochorie, vy odporúčate, aký postup? Oni to v podstate musia preliečiť tam, alebo ten človek je lepšie, keď sa nejakým spôsobom, ale keď je chorý, asi nemôže veľmi transportovať. Závisí od toho, aký, čo sa mu stane. Mm-hmm. Hej, bežné také základné veci, aj taký nejaký lekár pod stromom na vidieku vie vyriešiť, že vlastne má antibiotika, vie vám odporúčiť. Komplikovanejšie veci je vždy lepšie ísť do vlastne veľkej nemocnice, kde vlastne tak aj zobrazovacie metódy, aj rôzne iné možnosti.
Napríklad, keď sme už pri tej besnote, keď niekto nie je očkovaný proti besnote a pokúša ho pes, tak vlastne dokonca sa musí až evakuovať do nejakej krajiny, kde mu podajú imunoglobulín. Mm-hmm. Hej, on nie je dostupný v každom meste, v každej krajine. V Ázii je to napríklad Singapur, Bangkok, v Afrike Nairobi a možno Kapské mesto. Mm-hmm. Čiže aj preto vlastne je dobre byť dopredu zaočkovaný, aby sme týmto komplikáciám sa vyhli. Čiže ono v podstate, ak človek ide do týchto destinácií, je dobre si aj možno dať do trasy takéto nejaké body, alebo nebyť úplne vzdialený od takýchto? To sa nedá, nebyť vzdialený, radšej sa zaočkovať dopredu. A ak sa už ale napríklad stane, alebo ak je, lebo ste vraj, že ak je aj zaočkovaný, tak sa vlastne musí si to dať potom kontakte s tým zvieraťom pichnúť tak, to je, či tak. Keď je zaočkovaný, tak stačia dve dávky tej istej vakcíny, to je všade dostupná. Mm-hmm. Ale ten imunoglobulín, ako pasívna imunizácia protilátky, tak tá nie je všade dostupná, iba v týchto centrách veľkých. Očakávate, že po tom covide sa situácia značne tak pri tom cestovaní zmenila, ale že naozaj postupne, ako sa objavujú, máme tu teraz, ako sme sa už rozprávali, tie opičie kiahne a tak ďalej, že naozaj budú pribúdať aj tým cestovaním, že možno ten každý rok budeme čakať, že čo sa udeje a čo ešte možno pribudne aj v rámci také nejakej povinnej vakcinácie pri cestovaní. Či myslíte? Uvidíme, čo nás prekvapí. Ono v podstate, keby sme dodržiavali tie covidové opatrenia aj v lietadlách a podobne, tak vlastne nás neprekvapí, ja neviem, meningokoková meningitída, tuberkulóza. Hej, to sú tie situácie, ktoré sa môžu preniesť v lietadle alebo na letiskách pri tom úzkom kontakte. Takže človek by čakal, že tieto choroby ako keby budú menej sa prenášať. No ale tým, že my sa tešíme, že nemusíme mať žiadne opatrenia, máme imunitu oslabenú z opakovaných koronavírusov, tak uvidíme, že čo nás čaká. Čakáte, že možno budú pribúdať v rámci, aj možno práve kvôli tomu cestovaniu, že ľudia viac cestujú do rôznych tých destinácií, že tie vírusy ako keby nám tak viac vyskakovali v poslednom čase, že sa objavujú také rôzne veci, ktoré nás prekvapia vždy? Či je to naozaj len vec aj prírody vlastne a takého bežného kolobehu? Či nedá sa to takto? Nedá sa to, neviem sa k tomu vyjadriť. Ale ma to tak zaujalo, že bolo také obdobie, kedy sme si tak užívali, žili, cestovali, ľudia chodili a zrazu je toho tak nejak ako keby veľa, že stále niečo. Tak ma to len zaujalo, že či existuje na to nejaké takéto. Neviem, ja čakám osobne tým, že sa venujem aj tomu long covidu a vlastne jeho vplyvu na imunitu. Čakám, že vlastne budú rôzne infekcie pribúdať, mm-hmm. alebo bude iný charakter tých infekcií, mm-hmm. ale to sú len také moje odhady. Ale tak človek z praxe mnohé veci vidí, ako sa vyvíjajú, veľa čítate aj komunikujete aj so zahraničím. Necháme sa prekvapiť. Aktuálna sezóna teda zatiaľ vyzerá priaznivo aj pre cestovateľov. Dúfajme, že aj pre vás. V tom zmysle, že nebudete musieť riešiť potom nejaké vážne situácie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na nás čas. Vám prajem, milí poslucháči a diváci, ktorí ste počúvali 24 podcast, aby ste mali príjemnú dovolenku, no a hlavne, aby ste nezabudli minimálne tých 4 až 8 týždňov pred cestou do niektorej špecifickej destinácie navštíviť odborníkov na tropickú medicínu, aby ste boli pripravení na všetky možné rizika. Všetko dobre. Ešte raz pekne ďakujem pani docentka, pekne. A krásny deň. Podobne.